Stop! No. Ľuboš Kostelný. Jeden z najvýraznejších predstaviteľov mladej hereckej generácie so širokým repertoárom postáv. Komických aj tragických. Hviezda Slovenského národného divadla, držiteľ ceny kritiky Dosky 2000. A čo teraz? Veď aj jeho to musel niekto naučiť. Viem o tom niečo. Veď sám som učiteľ. Preto dajte vedieť svojmu učiteľovi alebo učiteľke, že ste im vďační za povzbudenie, inšpiráciu či motiváciu. Bez nich by ste neboli tým, čím ste. Poďakujte svojmu učiteľovi na dobredata.o2.sk a my vás za to odmeníme bezplatnými dátami navyše. Už 10 rokov meníme svet operátorov a s vami môžeme zmeniť ešte viac. O2.